Takže čaute, máme na Slovenska a ja vás vítam u nového videa. No a dneska som sa rozhodol, že to bude taký trošku špeciál za 20 odberateľov. Áno, viem, trošku neskoro, už som to mal 21, som z toho vedomý, nebojte sa. Kto mi z vás dal Discord? Akože prečo? Ja som bol včera stále smutný. Čiže som smutný z toho, že už nemám žiadne žradlo, to čo som ako pes. Pažravý. Neurážam nikoho, kto má psa, hej, akože, ale môj škrečok napríklad, on zožere všetko. Ja mu dám čokoládu, on ju zožere. Všetko zožere, proste, nie je normálne, ja sa z toho idem trošku. Dobre, tu nám mám taktiež vodu. Dobre, nechám to tak. No nič. Príplatky za vodu teraz nebudeme riešiť. Chcel by som vám povedať, že táto veľká prehliadka domu bude aj s týmto, čo vám ukáže vlastne celý môj domečik, kde môžem byť v kľude na gauči, úplne v pohode a pozrite sa. Je ma tam vidno. Tak sadnem si. Pozrite sa v garáži. Takto vyzerá moja garáž v bunkri, toto je môj bunker. Na podchodí to vyzerá zhruba nejak takto, akože nič tu špeciálne není. Natáčanie dole, to akože, tam mám kuchynku peknú, tam je iba to jedno žradlo, čo je pre psov podľa mňa, tak natáčanie hore, tu na tiež môžeme zájsť. Tak ja tam idem zájsť. Mám už aj disk pripravený, ktorý by som vám chcel pustiť, tak, pretože za mňa je hrozne super, tak ja ho pustím. Počkaj, ktorá je natáčanie hore, to je... Dobre, to je toto. Takže... Hotovo nahraté. Zvučka dohratá. What? To čo sa mi spavnulo pred domom? To čo je? To ja neviem čo to je, to idem pozrieť. Čo to je? Ja som zvedavý škrečok. Koľko nahrávam? 4 minúty, dobre, to je stále v pohode. Ukáž, idem hneď. Kto si? Čo si? Preboha, ty čo si zjedol? Ukáž. Čo predávaš? 12 semienok. Ralmanton egg. Pane Bože. Keď ho udriem, tak čo sa stane? Keď teba udriem? Jau?
On je aký silný? To je ten Ramadlaton. Či nejak tak sa volá. Ty kokšo. On je hodne silný. Tak ja ho pôjdem zabiť 1v1 týpek. Nejaký random Ralmaton. Dobre, ja si idem pre svoje kamery. A už ma to nezabíjaj, hej. Ja pôjdem pekne na koni. Aha. Dobre, to si všetko dám takto sem. Tieto moje kamery. To budem potom, z toho bude špeciálne video s týmito kamerami. Berem si meč. Idem pre svojho konia do garáže. Tak. Tak, poď. A ideme, no. Mňa by zaujímalo, že či sa ten drak dá vôbec aj riadiť. Kámo, normálne Dragonmania IRL. Počkaj, on nejde z konia hitovať. Aký je náš krička? Čo má kreatív ten týpek si dal, alebo čo? No nič, tak ja idem domov naspäť. No nič, koňo, tak... Sorry. Už nevybehneš. Čak, ale uhni, no. Dobre, tak. A poď 1v1 s tebou. Čo? On je aký veľký zrazu? To čo je? Ja si potrebujem štít vyrobiť. Vyrobiť, ale no dobre, idem si vyrobiť štít. On je nejaký veľký teraz, nie? Pre pána Nufa, on je väčší. Čo sú moje veci tam? Keď ale tu ten typek ani není. To čo je? To prečo je? Čo? To veď nedáva vôbec zmysel. Ach jaj. Nezobral mi nejakú kameru. Idiotko village erko. No nič. Ja chcem zabiť jedného draka, hej. To je môj challenge. Takže berem si toto. Berem si netheriteové vybavenie, pretože ja som taký noob. Ja neviem zabíjať nič. Ešte by sa mi hodil docela taký protection, ale tak to hľadať nebudem, to sa mi nechce. Takže tu je tento villagerko. Ukáž, dúfame, že není až moc silný, že mi zničí. Au. Sorry. Yes. Je po ňom. A žiadne XPčko. To prečo? Kde je ten jeho villagerko? On má prečo v riti nejaký kľúč? A čo predávaš? Čo predávaš? Hej? Koňo, sedám si ťa, hej? On spravil... On spravil 6-7. 6-7. No, chvála Bohu, že som si to vyprdel vonku. No nič, toto je z tohto videa všetko. Celá prehliadka domov bude zhruba o týždeň. A všetko do nového roka dobré. Zdravý, šťastný, pekný, dobrý. A ja sa s vami lúčim. Uvidíme sa teda v novom roku. K tomu chcem vám ešte povedať, že vlastne tie kamery a všetko to budeme skúšať v druhom videu, kde bude aj špeciálny host, čo sa vám video tak strašne páčilo. Malo až 230 zliadnutí po zaokrúhlení, takže akože je dobre, to sa mi páči. Takže toto video bude vlastne so špeciálnym hostom. V tomto tu baráku budeme sa schovávať, jeden druhého bude hľadať. Ja budem podľať s kamerami. A akože tak, a to je akože tak asi všetko, no. Takže nech sa zdraví, krásny, dobrý. A s vami bol SNDSK a dovidenia. Koľko točím? 9 minút to sa bude nahrávať.